Milí Slováci v zahraničí, v prvom rade mi dovolte, aby som vám vyjadrila svoj obdiv. Že ste našli odvahu odísť, čeliť novým výzvam a presadiť sa v prostredí, kde ste cudzincom. Z vlastnej skúsenosti viem, aké ťažké je opustiť svoj domov, rodinu i priateľov a začleniť sa medzi ľudí s odlišnou kultúrou, jazykom i zmýšľaním. No vám sa to podarilo, vydobili ste si svoje miesto v tvrdej konkurencii a ste úspešní. A my doma môžeme byť hrdí na to, ako reprezentujete Slovensko vo svete. Škoda len, že do zahraničia často odchádzajú tí najšikovnejší, ktorých by Slovensko pre svoj rozvoj tak veľmi potrebovalo. Nie je sa však čo čudovať, pokiaľ doma nenachádzate príležitosti, adekvátne ohodnotenie a dokonca ani len štát poskytujúci fungujúce služby. Z rozhovorov s mnohými z vás však viem, že ste na svoju vlast nezanevreli a že vám záleží na tom, ako sa bude ďalej vyvíjať. Práve o tom môžete rozhodnúť spolu s nami už 5. marca v parlamentných voľbách. Ak nemáte trvalý pobyt na území Slovenska, požiadajte Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky najneskôr do 15. januára o zaslanie obálky s hlasovacími lístkami na vašu adresu v zahraničí. K žiadosti je potrebné pripojiť čestné prehlásenie, že nemáte na území Slovenskej republiky trvalý pobyt a tiež fotokópiu cestovného dokladu alebo osvedčenia o štátnom občianstve. Vaše hlasovanie podľa pokynov odošlite naspäť tak, aby bolo doručené na Ministerstvo vnútra najneskôr posledný pracovný deň pred dňom konania volieb. Ak máte trvalý pobyt na území Slovenskej republiky, požiadajte obec vášho trvalého pobytu najneskôr do 15. januára o zaslanie obálky s hlasovacími lístkami na vašu adresu v zahraničí. Vaše hlasovanie podľa pokynov odošlite späť tak, aby bolo doručené na obecný úrad obce vášho trvalého pobytu najneskôr v posledný pracovný deň pred dňom konania volieb. Všetky potrebné informácie, dokumenty a formuláre nájdete na internetovej stránke Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Viem, že tento proces nie je najjednoduchší, no nenechajte sa odradiť. A ja vám sľubujem, že pokiaľ sa nám spoločne podarí generačná výmena vo verejnej službe, urobíme všetko preto, aby ste v tých najbližších voľbách mohli voliť už elektronicky.